Pils máme, koľko? Pils tam pridaj, ty primitív. Dve si tam daj, si tam iba dve. Je tam. Koľko tam máš? Tri sú tam. No, a moje sú dve, aby si bol v obraze. To, dobre. Ja mám peniaze, mám 25 dolárov. Pridaj tam ten motion sensor. Ja ho nemám, tyko, ja nemám peniaze na to. Počkaj, možno mám, ukáž, motion sensor. Mám 0 motion sensorov. Koľko to stojí? No ja mám 80 doláčov, takže nemáme? No nemáme. No super, tak mám štart bez toho, no čo? Isto máš ty kód, kolem si lakomý, kokot. Nemám 20 putu, ale mám kúpi, čo? Jak sa ten nový duch? To neviem, jak sa volá ten pičus. Počkaj, ja si potrebujem trošku utiahnuť joystick, shit. Ale neviem ako, aha, tak to ukáž. No jasne. Si tu pikač, pikač, si tu. Takže, po 10 stupňov s termometrom, dirty water v sinku a ghost using smart sticks. A Jennifer Thompson útrčí na všetkých. Takže, bateročky. A toto. Pripravený? Poďme na to. No. Dúfam, že to bude tá kurva z kruhu. Aha, ty koko, tento dom nefnú. Ježiš, to je hnus, no. Tam je až to vyjeble po schode horné. Haló. Haló, klopali ste. To som ja, Matej a Baška. Môžeme ísť donútra? Tady máš ty prachy. Ja nám zaspržu u teba, decko. Počkaj chvíľu. Čo? Počku mi, či to počuješ zo sluchátka. Nepočuješ nič teraz? Keď niečo rozprávam? Nejaké sedmičky alebo tak? Ne. Nie? Dýchni na mňa. Fuj ty kokot, smrdí z papule strašne. Jebáme. Ty povieš, s tú cigánsko papuľu. Hore som počul krok hneď, tak ti hovorím. Hej? Aha. Haló, je tu niekto? Je tu niekto? Počúvaj, ja ti hovorím, že tu niekto dupol. Počúvaj. Poď sem, poď hore, poď hore, poď hore. On tu musí byť, ti hovorím. On tu non-stop dupoce. No? Čo je? Poď hore, on tu non-stop dupoce. Počuješ? Mňa niečo chytilo za hlavu doma. Ale teraz myslím to, myslím vážne úplne. Ja ťa chytím. Počkaj. Za koko dáš večer, kamoško, keď si lahneš. Kdeže teraz? Poď hore, Piker, Piker, poď hore. Už som tu. Poď hore, tu na 100% je duch. Same kroky sú tu hore. Čo? Chod do tých izieb a hľadaj teplotu. Tu za hore. Poď sa nám, piču. Nebola si tu? Ticho? Nie tu niečo zhodil asi. Dobrý deň. Merať teplotu. Aha, 9 stupňov, 7. Ja ti hovorím, že on tu niekde je. Ten pičus. 7 stupňov, tu 9. 5,9. Povedaj do týchto miestnosti, že som potváral už. Moje. Tu je. Mám 100%, nie tu je. 8,5, 5,1, 6.
Myslíš, že tu? Jak sa volá? Jennifer? Uh-huh. Jennifer. Jennifer. Komunikuj s nami. Môžeš nám niečo povedať, Jennifer? Kde to padlo? Si to? Jennifer, si tu? Bože, ona je vnútri v tomto. Tak pojí sem ty piča, nech ťa dobr vyjebem, chce sami srať, nech ti krk pekne osrem, ukaž tu piču, Jennifer, nech are you here? Jak smrdzí, potom sami pekne gra, ah, ty kokot! Ale zavolaj mamku tú cirkusovú kurvu, nech pre mňa urobí maličkú službu, ah, chcem jej hodať do ryci. Čo si kokot, to je stará piča, uchylácka, vyjebaná. Zo sekeru, ty kokot, normálne z mačetu, ma chcela ísť priebať, tá kurva. Jebla piča, trtka, mačka, piča. Idem preč, čau, odchádzam. Koľko tam je IMF? 4? 4 či 5 bolo, ty sa nepozrel, ty priebaný. Koľko? Dobre, 5, IMF 5, IMF 5, máme ťa, ty štetka pojebaná, môžeš prestať, máme 5, hej. IMF 5. Ideme preč. Can you talk? Can you talk? What's your name? Poď preč. Are you here, Jennifer? Prečo urazate? Tak čo povieš špinavej kurve, ktorá ťa nakazí filckami? Že díkes? Musíš dohúkať hneď. Dobre, bereme toto. Bereme toto. Čo ešte potrebujeme spraviť? Vota a smooth sticky. Zober smooth sticky. Kameru mám. Ja mám UV light. Zober iba foťák. Dobre, berem. Dobre, foťák aspoň a pome. Máš UVčko? Ok, pome. Mám. Si hovorím, on hneď komunikoval ten duch a strašne veľa saj energie mi to príde. Čo som povedal hen tomu predtým v tej škole, že sa mi ozval? Jeho meno? Nie, ešte niečo. Čau, ja som Petr, mám upletený svetr a môj čurák mierí metr, inak čau, korestíče. Vysvetľujem tento dom. Oh, voda! Voda? Odfoďu, rýchlo, odfoďu. Kde? Máme dôkaz. Máme dôkaz, že tu bola nejaká paranormálna aktivita. Yes, yes. Druhá, tretia, máme tri veci? Nie, ano. Dve máme. Dve? Pozri. Ty svieča pojebaná, dveri sa niečo vybehlo, kurva. Pozri otisky. Lekni sa, plečko. Piker, žiješ? No. Vedľa teba prebehla, ty si... Čo? Ja som nepočul. Dobre, čo potrebujem spraviť? Počkaj, vypnem... Otisky tam sú. Čo to v tejto miestnosti, ty kokot pojebaný? Do piče odtáhoto. Kuzma! Tam ja nejdem, kamarátko, náspäť, to ti hovorím. Dobre, fotku máme, aj umývadla, aj neviem čoho. Čiže dá sa zarobiť aj bonusové peniaze, keď chytím foťak a využijem ho? Dobre, máme všetko. Akorát by som nám potreboval dať, že máme IMF 5, máme fingerprints, nie, nemáme. Spirit box. Dobre, našiel si tam nejaké otisky, či nenašiel? Našiel. A dýchali sme ľad, či nedýchali sme ľad? Nedýchali sme ľad. To ani, potom by to ani nevychádzalo, nie je tam nič také, čo by mohlo byť na ľad. Počkaj, musíš tam ísť zhasnúť. Prečo? Svieti sa tam a... Nevidíš?
Píče skurvenej, ale rýchlo. Počkaj. Zoberiem aj UVčko, idem to pozrieť s tebou. Berem UVčko. Mám! Čo mám UVčko? Tak dobre, poďme. Ja nemám veľkú baterku do píče. Máme foťák? Foťák musím zobrať, kurva. Tak poď sem ty pip, nech ťa dobre. Ukáž. Hľadaj otisky. Ona je tu! Ona je tu! Utíkaj do piče. Nie, nie sa mám schovať. Ty po mne! Nie! Mama! Drž piču. Ten kost si zase nedal lieky, že? Priebaný. Vydržte. Dobre, chvíľku neútoč. Jennifer. Jennifer, ja som ti neprišiel ublížiť. Si tu sama? Jennifer. Si priateľský duch? Are you friendly? Môžeš nám dať aj... do piče. To dozhasol. Prosím. Dobre, Jennifer, ja odchádzam preč. Moment. Stopy. Predstavte si, že by sa dalo ísť hore. Dobre, takže stopy sú tam neníčec. Dobre, nezapozrieš ešte raz na orb. Ja som si tam nevšimol, že by mi tam dýchal zuby ľad, vieš? Dobre, počúvame chvíľku, že tam nebude orbčec. Sleduje to, hej? Takže môže tam byť, môže to byť buď Jin, alebo oni. Takže fingerprints nemôže byť. Ghost orb je Jin. Alebo freezing. Freezing to nemôže byť. Takže môže to byť oni s ghostwritingom. Alebo Jin s ghost orbom. A čiže možno tam je ešte šanca, že ten orb tam bude, ale bude v tej kúpelke. Máš ty prachy. Víš o tom, že si mŕtva. Čiže Ghost Orb? Ghost Orb, keby je, tak cez tú kameru, ktorú máš, tak niekedy cez displej preletí taká, akéby bludička z Warcraftu trojky, čo cúcala stromy o energiu. Podľa teba je to Rytmaus, mladý Rosaldo? Keby to je Rytmaus, tak keby sa kúkame cez tú kameru, tak tam nevidíš ani postel, ani tenisky, ani omietku na stenách. Dobre, ja idem asi presunúť tú kameru do tej kúpelky. Alebo... počkaj. Dám ešte jednu kameru, čiže asi. Idem tam ešte raz. Takže otisky to byť nemôže, takže čo to môže byť, čet? Môže to byť iba orb, a čo je druhá vec? Orb, a čo to môže byť? Orb, alebo... kniha. Že
Jennifer, buď kľudná. Ja ti nechcem nič zle spraviť. Jennifer, write something. Skontrolovať ten otisk. Do toho píče, čo to môže byť za ducha? On nie je extra aktívny, on je taký slabší mi príde. Budzugaň. Dobre, to pozrieme kamery. Dobre, fingerprints, teda Píče. Čo je? Takže ghost orb je džin. Ne? Alebo ghost writing je oni. Takže môže to byť iba džin alebo oni. Džin alebo oni. Dobre, tak si poďme pozrieť asi. Jean alebo oni, ukáž to. Počkaj. My nemáme fotku toho umývadla. Ja či tam nebolo ani? Dobre, ideme sa pozrieť, takže, kto to môže byčať? Oni? The demon and possess extreme strength. There have been rumors that become more active around the prey. Unique strengths, only are more active when people are nearby. And have been seen moving objects. Dobre. Môže to byť oničet, lebo hýbal predmetmi. A ľahko sme našli tým, že bol takýto. Hej, to je pravda, to je pravda. Takže možno napíše do knihy čosi. Môžeme sa mi ešte raz pozrieť. Alebo čo je druhá možnosť? Jean? Ale tento bod nebol nejaký oný. Aha. Takže to vypadá, že to bude oný čet. To vypadá, že to bude oný skôr. Ale ako môžem sa ísť ešte pozrieť na tú knihu pre istotu, že ideme sa tam pozrieť alebo nejdeme. Freezing rest? Freezing tam nemôže byť, chalani. Skápeš? Čiže ja to potrebujem vedieť, či tam, ja to nechcem na blink spraviť, lebo sme dneska odhalili nejakého ducha, vieš? Všetci sa nám ušli. Počkaj, idem tam. Mám dve fotky, môžem spraviť. To bude rýchla otočka na, počkaj. OK. Máme 5% k dobrú čet. Dobre, nechám tak.
Dobre, máme to, čiže máme to. Easy fucking club. Takže čo tam bolo? Ghostwriting. Oni. Preč. Easy, poďme. Profesionálny duchčet nemal, mal presne nulovú šancu. To je ono. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Čo si zaskapal, Pikerko? Oni! Yeah, 180 príjemných.